Najnovšie správy sú už pripravené, nech sa páči. Predstavitelia Belehradu a Prištiny podpísali dnes v Mníchove vyhlásenie o zámere vytvoriť železničné spojenie a vybudovať diaľnicu medzi koridorom 10 a Prištinou. V oznámení srbského prezidenta sa uvádza, že toto je veľmi dôležitý krok pre všetkých Srbov, ktorí žijú v Gračanici a vo východnej časti Kosova. V mene Srbska dohodu podpísal riaditeľ Ústavu pre Kosovo a Metóchiu Marko Ďurič za prítomnosti prezidentov Aleksandra Vučiča a Hašima Tačiho. Podpísania sa zúčastnili aj špeciálny vyslanec Spojených štátov amerických, poverený rokovaním medzi Srbskom a Kosovom Richard Grenell a americký veľvyslanec v Belehrade Anthony Godfrey. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová uviedla, že rezortné ministerstvo nie je spokojné účinnosťou a konkurencieschopnosťou verejného podniku Cesty Srbska. Dodala, že je potrebné vytvoriť pevný systém, ktorého úlohou bude starať sa o kvalitnejšiu údržbu cestnej siete. Na zasadnutí pracovnej skupiny pre kontrolu reformy cestného úseku poznamenala, že je potrebná dôkladná reforma a že spolu s medzinárodnými partnermi ministerstvo bude pracovať na reštruktúre verejného podniku Cesty Srbska. Zasadnutia sa zúčastnili aj predstavitelia Svetovej banky a Európskej investičnej banky a podporili implementáciu programu ministerstva. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podali trestné oznámenie na 25-ročného muža kvôli podozreniu, že spáchal dva trestné činy ťažkej krádeže a dva trestné činy všeobecného ohrozenia. Polícia sa domnieva, že tento muž sa v minulosti vlámal do objektu železničnej stanice, ktorý je momentálne mimo prevádzky a z neho ukradol 42 akumulátorov, časti agregátorov, medené drôty a medené dosky z trafostanice, ktorú potom zapálil. Je tiež podozrivý, že začiatkom februára tohto roku zapálil trafostanicu v priemyselnej zóne v Indii, z ktorej predtým ukradol transformátor. Celková materiálna škoda sa odhaduje na 5 miliónov dinárov. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podali trestné oznámenia na 7 maloletých a jedného 18-ročného mladíka, a to kvôli podozreniu, že spolu spáchali 9 trestných činov, pri ktorých neoprávnene viedli cudzie motorové vozidlá. Polícia túto skupinu podozrieva, že počas decembra 2019 a januára tohto roka na území obce Stará Pazova neoprávnene sadali za volant cudzích osobných aut, v jednom prípade išlo o terénne auto, a odšoferovali ich do susedných obcí. Všetky vozidlá boli nájdené a vrátené majiteľom. Včera večer sa v priestoroch Sokolského domu v Starej Pazove konalo zasadnutie zhromaždenia Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Predstavitelia 22 spolkov schválili správu o práci s finančným výkazom za rok 2019, ďalej plán práce s finančným plánom na rok 2020 a kalendár súťaží počas tohto roku. V lani bol plán práce realizovaný v tej najlepšej miere, akú dovolili finančné možnosti, a tohto roku je plán pripravený na základe predpokladaného rozpočtu, a to je 5,5 milióna pre ochotníkov, z toho 2,5 milióna dinárov je určených pre prehliadky a podujatia a zvyšok pre rozvoj a podporu ochotníckych činností. Najbližšia súťaž sa bude týkať recitátorov. Úloha Centra sociálnej práce pri príprave zákona o prevencii násilia v rodine, to je názov odborného stretnutia, ktoré sa koná v klube pre dospelé a staré osoby v Starej Pazove dnes a zajtra. Odborníci zo Sriemskych centier sociálnej práce hovorili o definovaní a rozpoznávaní násilia v rodine, o tvaroch a formách násilia, faktoroch, ktoré ovplyvňujú ich výskyt, o úlohách sociálnych pracovníkov pri ochrane obeti, ďalej o normatívach, ktoré upravujú prácu centra vo vzťahu k ochrane obetí, a zajtra prídu na rad téma odborný postup vo vzťahu k obetiam násilia v rodine a medzi partnermi a podobne. Hostiteľom tohto stretnutia je Centrum sociálnej práce Stará Pazova. Združenie včelárov Jednota zo Starej Pazovy bude zajtra hostiteľom regionálneho zasadnutia včelárov, poľnohospodárov a ovocinárov. Prednášateľom bude Siniša Ilčič, diplomovaný agronóm z Rumy, a očakávajú sa aj hostia z celého Sriemu, ako aj predstavitelia Združenia včelárov z Nového Sadu. Prednáška je naplánovaná na zajtra o 18. hodine vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove.
Dnes je sviatok svätého Valentína a Srbská pravoslávna cirkev slávi aj svätého Trifúna, ochrancu úprimnej lásky všetkých kresťanov. Cirkev vníma svätého Trifúna ako veľkomučeníka, ktorý trpel za vieru kresťanov a je patrónom manželskej lásky a vernosti. Tento deň je však aj dňom vína a začína sa s orezovaním vínej révy. Pre vinohradníkov je to oficiálny začiatok novej sezóny. Podľa ľudových pranostík, ak je na Trifúna daždivé počasie alebo sneh, rok bude plodný a úrodný, a ak je na Trifúna slnečno, rok bude suchý. Dnes nám do obeda pršalo, takže vinohradníci sa môžu tešiť. Kvôli sviatku Dňa štátnosti Srbska v pondelok 17. januára ambulancie praktických lekárov v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach budú pracovať v službách, a to od 8. do 14. hodiny. Takisto sa to týka detského oddelenia a lekárne domu zdravia. Služba rýchlej lekárskej pomoci bude pracovať v posilnených službách nepretržite. Dopravný podnik Lasta oznamuje, že autobusy v sobotu, nedeľu a pondelok pôjdu podľa nedeľného grafikonu. Verejnokomunálny podnik Čistoča nebude vynášať smeti z domácnosti, ale budú vynášať podzemné kontajnery a malé koše v centre mesta. Pošta v pondelok nepracuje a rovnako zatvorené budú aj banky. Na 47. európskom šampionáte v karate pre kadetov, juniorov a mladých seniorov, ktorý sa konal začiatkom februára, novopazovčanka Andelka Šaviová robila sudkyňu karatistom, ktorí bojovali o medailu. Šaviová už rozhodovala počas mnohých zápasov, do Pazovy sa vrátila s najvyššou európskou licenciou. Koncom minulého roka sa jej dostalo aj uznania z pokrajiny, z Vojvodiny, získala cenu Spartak v kategórii športových rozhodcov a začiatkom tohto roku získala aj uznanie zo strany obce Stará Pazova. V marci bude rozhodovať na zápasoch v rámci balkánskych majstrovstiev v karate pre seniorov, ktoré sa budú konať v Belehrade. Rozhodovať bude aj v tomto roku mnohé ďalšie zápasy a pripravuje sa aj na získanie ďalších licencií v rozhodovaní v karate. Cez víkend mierne oteplenie, v sobotu prevažne slnečno s teplotami od 2 do 11 stupňov a slabý vietor pocítime zo severozápadu. V nedeľu o pár stupienkov teplejšie, maximálna hodnota na teplomery 13 stupňov, slnečno s miernou oblačnosťou a mierny vietor zafúka z východu. Meninový kalendár pripomína, že dnes oslavuje sviatok svojho mena Velimír a Valentín, zajtra Pravoslav a v nedeľu Juliana. Všetko najlepšie. Na dnes je to od nás všetko, želáme vám ešte pekný zvyšok dňa a príjemný víkend.